Uvidíme, takže čo máme na ruke? Forest, Stomping Ground, Hellridera, Geista, Emisionára, Stomping Groundy a Rampagera. To je celkom slušné. S tým niečo urobíme. Alež prvé kolo dáva Champion of the Parish. Mám pocit, že si možno vybral Aristokratov ako dnešný deck na ukážku. Bude to asi dosť nepríjemný matchup, ale uvidíme. Rampager s jeho Blood Rush prekvapením by nám mohol pomôcť, alebo ako 4/4 Trampu bude tiež dosť slušný, keďže už máme na ňo aj manu. Hellrider čo najviac príšer pretlačiť a potom príde práve peklo. Lež dáva Blood Cryptu, Caverna s nápisom Human a jeden Champion v hre zatiaľ. Nie sme úplne agresívni. Štapuje 2 many a je to Knight of Infamy. Takže pumpne si Championa a bude mať ešte aj Exalted. Takže ide hneď za 3. Veľmi slušný začiatok. Našťastie protekcia od bielej nie je nejak relevantná proti tomuto balíku. Čo ma celkom teší. Takže tam môžeme vybehnúť s Geistom. Bez nejakej hrozby. Myslím, že tento deck proste musí byť agresívny. Netreba riešiť nejaké blokovanie. Keďže kvalita aristokratov stúpa, čím dlhšie im dávame šancu prežiť. Dosť agresívny začiatok od Aleša, uvidíme. Zatiaľ má... už má fixnutú celú manu. Čo len potrebuje. Takže môžeme možno očakávať Orzhov Charm. Ak teda nepritlačí nejakou príšerou. Taký Silverblade Paladin by ma moc nepotešil. Vidíme. Ďalšie kolo môžeme trošku skúsiť potrikovať s Rampagerom. Teda pokiaľ si nenechá voľnú manu na Orzhov Charm. Ináč to bude ťažšie s niečím trikovať. Ale vyzerá to, že nenechá si. Kartel Aristokrat, pumpne Championa a ide za 4. Aristokrat. Dokonca za viac, za 5. Lebo sa pridal aj Knight. Sme na 12. Zatiaľ agresívny úvod od Aleša. Nepríjemný. Myslím, že tentokrát by sme s tým Geistom mohli skúsiť ostať aj doma. Tak pre pocit. Ďalšie kolo predsa len už budeme možno Emisionára s Hellriderom dávať. Či Emisára, pardon. Že by to mohlo byť slušné. Niekedy sa fakt neoplatí tlačiť, hlavne keď tu už začínajú nabehať takéto tu obludy. Kartel Aristokrat. Rozmýšľam, či má nejaký význam proti mne. Minimálne bude z neho slušný bloker. Champion bol problém. Škoda, že bohužiaľ okrem Searing Spearov tento balík nehrá moc poriadnych zabíjatok príšer. Že je to agro. Potrebuje proste prejsť. Uvidíme. Burning 3 Emisionári do Hellridera môže byť slušné. Dostať tam blokera minimálne. Ale uvidíme, čo zahrá Aleš. Championa. Už bloku ťažko zvládame. Uvidíme, no. V 12 životoch až tak dobre sa necítim, ale mám na ruke Traktaska.
Čiže karta, ktorú som si oficiálne myslel, že som už vyhodil z tohto balíku a dal tam niečo rýchlejšie, ale myslím, že teraz budem veľmi spokojný s tým Traktaskom. Tucker Step. Ide sa do útoku. A ide so všetkými, Aleš. Veľmi zaujímavá voľba. No ja skúsim aspoň toho. Wait. Ešte dá nám Aleš wait. Čo to bude? Myslím, čo to bude chcieť zahrať. Orzovčan. A zabije príšeru, ok, takže budeme ho mať s kantrom Geista. A už zvládame aj čempiona. A asi si radšej podáme čempiona v tejto chvíli. Dobre, no. Budeme musieť tak. A chytáme asi za 4. To výmena mi pomerne vyhovuje, dá sa povedať. Jasné, ale si sakne. Kartou aristokrata. Neviem oficiálne prečo. Ale predpokladám, že len tak pre zábavu. Lebo ináč by som o príšeru nedošiel. No. Toto je pomerne slušný play. Skúsime to s tým emisionárom na úvod. A koho dáme k emisionárovi? Dáme toho Hellridera. Možno ja by som to prasiatko radšej tam dal. Ale prečo nie? Dáme tam Hellridera rovno. A Hellrider môže rovno ísť zjazdiť Aleša trošku za 4. Ďalšie kolo dávame Traktaska, takže myslím, že by sme mohli prežiť. Pomerne v pohode. Ďalší útok Alešov. S tým, že Hellrider bude zás môcť ísť dopredu, pokiaľ neostane Aleš v obrane. Pokiaľ ostane, tak uvidíme. Ide asi za 2. Myslím, že za aristokrat... ona je 3-3. Dáme si za 3. Nie som si úplne istý, čo hrá. Také nečakané. Sacred Foundry. Za 2. Ide na 9. To je dosť odvaha. Ja si myslím osobne aspoň. Proti tomuto deku. Keďže prakticky ho viem zabiť na mieste, keď zahrá aj Rekonera. Tak ma Rekoner vôbec netrápi. Keďže ďalšie kolo viem situáciu vyriešiť inak, ale možno nebudem musieť. Čo by ma potešilo. No. Čo teraz? Lež má 9. Myslím, že by som to radšej zahral na istotu. Dal tam emisionára. A potom k tomu pridal Traktaska. Plus 5 životmi. A možno skúsil poslať aspoň toho emisionára. Emisára, pardon, už 10. krát to mením do útoku. Tým, že hneď dostane jedno zranenie. Restoration, jasné. Hellrider, ale aj tak dáva jedno zranenie. Jasné, Restoration. Čo by spôsobil ináč Restoration? Otapol by asi aristokratku a poriešil by nás. Uvidíme. Myslím si, že by sa mal byť aj tak v pohode stále. Aj keď je to takto zahrané v tejto chvíli. Pri Alešových 8 životoch sa pomerne dosť cítim. Viem si pustiť za 4. Som zvedavý, čo bude následovať od Aleša. Raz, 2.
3, Boros Reckoner, jasné, je tam. Som si pomerne istý, že by som to mohol uťahnuť tentokrát. Fú, trošku overkill, nevadí. Myslím, že to pôjde na Aleša. Chytí len za 4. Vďaka útoku cez Hellridera. A myslím, že už to bude GG. Ak sa teda nemýlim. Neviem, s čím teda, ale že ešte počíta v rámci Zalety Chapelu. Či mu vie aktivovať teoreticky Ultimate Price. Neviem, či sa hrá v základe v tomto deku. Ale určite sa nechám príjemne prekvapiť. Reckoner, jasné, First Strike. A ja skúsim na GG dať. Myslím, že to stačilo. Dobre, pauznem nahrávanie.